Čaute, ja som Baxi, vítam vás pri novom videu. Dneska ukážem, čo je prvá vec, čo robím v Minecrafte. Ako pár minút som už tento svet hrala, ale to je jedno. Tak, ale všimla som si, že tu není moc veľa zvierat. No jediné, čo tu vidím, je zajace a tie sú strašne ťažké na... Teraz si ideme nejaké dosky vykraftiť. A ja by som si postavila takú menšiu základňu, ako nejdem úplne do niečo veľkého, iba také niečo, že keby som nenašla žiadne ovce. Lebo ako asi každý hráč Minecraftu vie, že bez postele sa nedá spať. Dneska som si chcela zavolať aj brata, akurát, že nemohol, mal menší problém. Počkať, no, ale veď. Joj, už sa mi míňajú srdiečka. No tak, asi budem musieť vyplávať. Dobre, stihla som to, takže idem si nájsť nejaký menší ostrov, kde by som mohla prespať. Takže, možno nejaký menší ostrov nájdem, ale no, mohol by mať aspoň rozsah takých 4-3 bloky. Nemám prečo, chcem vykopať mečom hlinu, ale prečo nie? Lopatu som si úplne nechcela kraftiť. Lebo sa mi nechcelo. Takže ja by som sa teraz vrhla do takého nejakého hľadania tohto ostrovčeka. Ja to už asi vidím. To asi nie je ostrov. Ale asi to vidím. Ja to vidím. No, toto som potreboval. A tam je ďalší. Asi ten skôr. No, ale ako vidím, je tam menší kopček. Áno, hrám Minecraft na mobile. Lebo na počítači ho nemám a aj sa to vraj ťažko ovláda. No, toto je ono. To nie je ostrovček. Nie, to vzadu nie je toto. OK. Takže idem si po nejaké tie dosky a postavím si tu nejakú základnú blbosť, do ktorej sa môžem skryť. Ja dúfam, že tu nebude moc veľa zombíkov, skeletonov, pavúkov a tak. Lebo vlastne to by bolo zlé. Keďže tu nie sú ani ovce, kravy a tak, no tak by tu nemuselo byť ani moc veľa zombíkov. No, to mi úplne nevyšlo. Ale čo sa dá robiť? Takže menšiu blbosť na prespanie mám postavenú jej ul. Ako ja som už dlho nehrala Minecraft na mobile, tak ako neviem, že... No, radšej nejdem mu ničiť ul, lebo to by bolo zle. Skúsim zajaca. No, ale on je príliš rýchly, nemám šancu. Yes! Nie, to som len vzala. No, takže ako vidím, no tak tu asi moc dlho nezostanem. No, do konca videa by som ešte mohla, ale ja tu radšej už ďalšie video nebudem, lebo to by bolo zlé. Zajačík. Možno keď budem mať shift. Dobre, tak nič. Kašlem na to. Tu žiadne zvieratá nie sú, to nie je možné. Musí to byť až niečo. Akože, tam by mohlo byť niečo. Tam sa pozrieme aj ďalšie video. Pokiaľ som ma temu neprišlo, tak by tam niečo mohlo byť. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber a zatiaľ čus!